Nahrávam teraz pre všetkých poslucháčov, fighterov, streetfighterov, vagabundov, všetky zlodejov, výšmore, one vagabundky, kurvy, všetky tanečnice a tak chlapcov. Chcem vám niečo povedať. Jedna veľká vec je. Takto. Vy si myslíte, že najlepší je Tyson, lebo vtedy to bolo, víš, Van Damme, Tyson, boli chlapci, áno. Zabil ťa na šupu, na ranu, hneď bol si mŕtvy, všetko, hneď. Logika, ne, však logika. Trénovala tak. Teraz víš, akí chlapci sú. Víš, akí chlapci. More Mariňák, nevíš o tom, a tak trolejbusom chodí, parkety robí. Ty nevíš, že on bol v mariňáctvu, že v mariňáctve robil, marinoval tam. Chlapcov marinoval tam. Víš, akí sú chlapci? Si zober, že takto ťa nachmatá, more zablokuje ti, dýchanie je tak cesty, víš, veci, a ty nevíš dýchať. A zober si ty jednu vec. Nájde ťa takto, o 12. Nájde ťa o 12. večer, pri zvončekoch, more. Mariňáctvo, mariňáci, čo ani neví prepnutý, lebo cvakne mu, že v mariňáctve je, a zablokuje ťa, hej. Padneš na zem, ty všetko kľúče, budeš mať vajca a sa ti rozbijú. Kto ťa odblokuje? O takom nečase, kto ťa odblokuje, mi povedz. Teraz buď múdry, pamätaj na sama seba.